Dobrý deň, vážení priatelia. Vitajte na vlnách rádia Hlboký hlas. Dnes na programe maličké psychologické okienko, v ktorom sa dozvieme o novom psychologickom pojme, ktorý bol zavedený práve dnes, v týchto okamihoch. O čo sa jedná? Určite každý z nás pozná situáciu, že ste hladní ako vlk a napriek tomu v tom istom momente by ste najradšej išli do tej maličkej miestnosti a išli sa odľahčiť. No ale keď sa nedá, príklad, čakáte na balík a každú chvíľu má zazvoniť poštár, tak máte zviazané ruky takzvané. No a táto situácia má od dneska nový psychologický pojem a ten sa volá, že srať mat.